Keď si žijete svoj sen, tak vás nenapadne hľadať nejakú novú cestu, alebo že novú prácu, alebo že toto idem zmeniť, že tu už nechcem byť. Proste ste spokojní. A toto ten osud nechcel. My sme večer zaspávali fakt s tým, že sme si pobalili úplne všetky veci, tašky, mali sme ich hneď pri posteli a proste keby sme sa zobudili na sirény, tak do pár sekúnd zobrať veci, sadnúť na skúter a ísť preč. No. Vy v noci idete po ulici, tam sa hrajú deti na ulici s loptou a v pozadí vidíte 2-kilometrový ľavový prúd, ako steká veľkovcom. No a jediné, čo ona vedela, bolo, že zbal sa na cca 45 dní, priletíš do Bangkoku a o 45 dní budeš odlietať z Bangkoku. A medzi tým sa budeš pohybovať so mnou po Ázii. Nič ďalej nevedela. Je to takto dobré? Áno? Som pekný? Áno, dobre. Ľudia, ahojte, vítajte na našom novom YouTubeovom kanále Choď ďalej ako dovidíš. Ja som Kamil Juhaniak, zakladateľ trendovej cestovnej kancelárie Choď ďalej ako dovidíš, a my sme ako prví prišli na československom trhu a doposiaľ stále sme jediní, ktorí ponúkajú úspešný koncept tajomnej dovolenky. There's something magical about being in the air, where the world fades below and the sky stretches out endlessly. Up here, I feel weightless, free, as if I'm leaving behind all the noise of life. It's in the clouds where I truly belong, losing myself in the wind, in the blue that feels like it could go on forever. Flying is more than just a passion. It's where my soul finds peace. Do času, než prišiel COVID, tak ja som bol vo svojom najväčšom cestovateľskom rozlete. Pracoval som pre 3 rôzne cestovné kancelárie, doslova som si vyberal, na ktorý zájazd pôjdem, na ktorý zájazd nepôjdem, kedy budem mať voľno, kedy budem pracovať. A žil som si doslova taký svoj sen z prievodcu. Keď si žijete svoj sen, tak vás nenapadne hľadať nejakú novú cestu, alebo že novú prácu, alebo že toto idem zmeniť, že tu už nechcem byť. Proste ste spokojní. A toto ten osud nechcel. A nebyť covidu, ja verím, že tajomná dovolenka by doteraz neexistovala. Keď som si mal predstaviť, že o tento svet mám prísť a čo všetko som mu musel obetovať, aby som sa dostal vlastne do tých cestoviek, čím všetkým som si musel prejsť počas tých zájazdov a čo všetko som zvládol a ako som to mal rád, tak ten pocit, že by som o toto mal prísť, ma namotivoval natoľko, že našiel som si dočasnú prácu a rok som vytváral web Choď ďalej ako dovidíš a pracoval po večeroch na koncepte tajomnej dovolenky. A keď všetci zatvárali, ja som otvoril a ako COVID ustúpil, tak pomaly sa to začalo rozbiehať a vznikali prvé cesty ako do Európy, tak do Ázie, neskôr i do Afriky. A pamätám si veľmi dobre, bola to vlastne taká úplne neplánovaná cesta alebo neplánovaný zájazd, keď ja som na Instagram uverejnil príbeh toho, že najbližšie týždne nás čaká veľkolepá cesta. Išiel som sám na expedíciu, na poznávačku
do Ázie a v tom sa cez Instagram mi prihlásila mladá baba, klientka z Česka, že wow, to vyzerá super, čo to je a tak ďalej, že hneď by som išla. Ja hovorím, hej, píšem si ťa na zoznam, už si asi tak 19. Tak som to bral zase tak, že áno, určite. No až keď mi začala naozaj hovoriť, že ako, tak ona si chce teda kúpiť tie letenky a že na koľko dní to pôjdeme a koľko by to cca stálo, tak som bol prekvapený, že aha, tak dobre, fakt to myslíš vážne? Jo, ja tam chci jesť. Tak vravím, super, tak poďme. Tak nakoniec toho bola 43-dňová cesta. Splnili sme si niečo, o čom snáď ani jeden nesníval. No a jediné, čo ona vedela, bolo, že zbal sa na cca 45 dní, priletíš do Bangkoku a o 45 dní budeš odlietať z Bangkoku. A medzi tým sa budeš pohybovať so mnou po Ázii. Nič ďalej nevedela, vedela, ako sa má spáliť, aká klíma bude. Pristála v Bangkoku, ja som jej už poslal letenku na Phuket, začekovanú, sadla len do lietadla, prišla na Phuket a ja som ju už tam čakal s pripraveným skútrom. No a užívali sme si Phuket, nádherné pláže, veľmi rušné mestečko a diskotéky a neviem čo všetko. No, neboli sme úplne ten typ, alebo respektíve asi ani tá odvaha tam nebola na to, že ideme vyskúšať thajskú diskotéku plnú marihuany a neviem čo všetkého. A ideme čuk-čukom. Zmluvanie cien nám úplne nevyšlo. A je to Phuket, no. A je večer, takže a sme na najväčšej party ulici a prší. Takže úplne to nevychádza, no. Ale ideme. A tak sme skôr radšej cestovali po ostrove a objavovali či už hajky alebo pláže. Vyskúšali sme parasailing, to bol úžasný zážitok, obzvlášť v Thajsku, pretože tí inštruktori, to u nás nezažiješ. Ten inštruktor k nám naskakoval úplne na poslednú chvíľu. Ja sadol si iba na tie špagáty za nami, ktoré držali celý ten padák. Nemal žiadnu vec, nič. Takže ty brďo, čo toto je. Potom keď sme pristávali, tak akože tiež brutálne pristáti, ale boli to frajeri, ako skúsení všetko, ale u nás by to bezpečnostnou kontrolou určite neprešlo. Potom sme boli jeden hike v džungli. Chytila nás brutálna búrka, obaja sme mali nepremúkavé vetrovky. A to sú vetrovky, ktoré sú nepremúkavé v Európe. V Ázii. Bez šance, takže ona hneď druhý deň utopila iPhone. Vo vrecku v nepremúkavé vetrovke, takže hneď sme riešili to, že potrebujeme opraviť iPhone. Tak sme našli obchod a myslím, že do 2 dní bol iPhone hotový, takže parádička. No a ďalej sme sa potom presunuli, už vtedy sme bývali v tiež peknom apartmáne s výhľadom, s bazénom, ale mal som pripravené také prekvapko a išli sme bývať do fakt luxusnej vily. Tam malo tuším nejakých 140 m2, niekoľko spální, 2 kúpeľne, 2 poschodia, celé to bolo s francúzskými oknami a mali sme ešte priamo z obývačky výhľad a možnosť skákať do bazéna, takže to bolo naozaj úchvatné miesto. Pamätám si jej reakciu, keď to zbadala. A to stojí za to. A to je presne ten moment tej tajomnej dovolenky, ktorá vám dá naviac, že vy keď to neviete, tak o to väčšie to prekvapenie, o to väčší je ten zážitok, ako keby ste vedeli, že už pôjdeme do tej miliónovej vily, super, teším sa. Takže takto sme si užívali ten Phuket a následne som mal pre ňu
ďalšie prekvapenie, že zbal sa a zajtra odlietame, ale vravím, priprav sa na to, že to bude trošku šok a nebude to už vyzerať ako v Thajsku. No a prišli sme na letisko, všetko bolo už teda vybavené, ona ešte stále nevedela, že kam, až teda som mi postavil pred odletovú tabulu a povedali jej čas a hľadaj let. No a leteli sme do Singapuru. Bola z toho nadšená, prekvapená, že hej, že v Singapure není signál alebo toho, ale vravím, no ešte počkaj. On ešte to má nejaký príbeh. A my sme odleteli do Singapuru. Spravili sme si naozaj krásnu poznávačku. Myslím, že cez 7 alebo 6 hodín sme sa naozaj voľne prechádzali po celom Singapure. A ukázal som jej tie najkrajšie panoramatické výhliadky a miesta. Boli sme hore na Marina Bay Sands na balkóne. Tam sme sledovali vlastne ešte aj západ slnka, dokonca ešte aj večernú scenériu, Gardens. Takže potom sme sa boli prejsť na taký panoramatický spot, kde vidno vlastne fakt celý Singapur od kolesa cez Marina Bay. A v tú chvíľu v nej nastal taký emočný blackout. Proste všetko bolo už tak brutálne, tak perfektné, tak emotívne, že ju už normálne vyplo. Ja som normálne sa potom jej pýtal, že deje sa niečo, a že nie, ja už len to všetko je tak intenzívne, tak krásne, že môj mozog to už nedáva. A iba, že tak som zvedavý, v duchu som si povedal, že tak som zvedavý, čo mi povie o 3 hodiny, keď vystúpime z metra. No a sadli sme na metro, ideme ďalej metrom, ideme smer letisko a tam ju postavím pred 4 odletové tabuly. Kam by si chcela letieť? Děláš si srandu. Do nějakého hotelu, kde bychom se pořádně vyspali. No čak, ideme do hotela, ale poď si vybrať, že v ktorej zemi. Poď, vyber si a ukáž. A ona, že čože? No a tak pozerala na tú odletovú tabulu. Vlastne nevedela nič, že čo je kde. Nevím, kde já tohle taky vůbec nevím, kde. OK. Potom som jej povedal, že letíme na Cebu. Takže, Filipíny? bože. Co to si děláš, prdel? Ideme na Filipíny? Tak jo. Ideme na Filipíny. Ježiš. Tak to jej emočnému blackoutu to už bola ako totálna čerešnička, totálna bodka. No a sadli sme na lietadlo, našťastie to bol vlastne taký večerný, nočný let. Takže sme ešte niečo pospali, leteli sme 4 alebo 5 hodín na Cebu. No a tam som počítal s tým, že budeme mať presne niečo také ako ten emočný blackout, takže na Cebu sme si dali 3 dní na také zotavenie. Väčšinu času sme vlastne boli tiež v luxusnom hoteli a vlastne sme relaxovali. Potom zo Cebu sme už išli na ďalší hlavný bod zájazdu. No tak na Filipínach teda dostať sa na letisko sa môžete dostať autobusom. Žiaľ, tu vám už ani len ten Google nepomôže. Pomôžu vám len domáci, ktorí nám potom povedali, že toto žlté autíčko teda to by mohlo ísť na letisko, a sme ho vlastne aj našli. Tak a my práve ideme autobusíkom na Filipínach. Vlastne my sa tu skoro aj nezmestíme.
takéto autobusy jazdia tu na Filipínach, toto je normálne štátny autobusy na letisko. Tak to sa má teda šofér. Ja som práve uväznený v tom malom autobusíku, pretože je nás tu 16. Proste na 1,5 sme. A to sme leteli na úplne maličký nepoznaný ostrov Busuanga. Leteli sme na Busuangu, je to vlastne nad ostrovom Palawan a patrí to pod Coron Island. A to bol úchvatný zážitok. Tam sme boli týždeň a každý deň sme mali na programe nejaký plážový program alebo morský program a chodili sme takými rybárskymi lodičkami na rôzne výlety, proste na Paz Island, asi môj jeden z najobľúbenejších ostrovov, na akom som kedy bol, úplne malinký ostrov, neobývaný, s korálovým útesom, bielými plážami, takmer nikto nikde. Celé to bolo tam pre nás, bol to neskutočný zážitok. Tá číra voda, to bolo super proste. A potom sme sa potápali v vraku lodi. Kajakovali sme v modrých lagúnach. Potom sme sa potápali v takej modrej lagúne, kde sme videli snad do 20 metrov. Tam sme sa potápali k ďalšiemu vraku lode. O pár dní na to sme potom išli na opustený ostrov, ktorý vlastne je prírodnou rezerváciou. Nachádza sa tam niečo ako safari park. Takže vy tam reálne ste medzi žirafami, zebrami, opice, hady, fakt, že úplná divočina to tam bola. A ja som ostal úplne prekvapený z toho, že ako to tam brali a že my sme reálne chodili priamo medzi žirafami. Žiaden plot. Sme sa proste prechádzali tam medzi zebrami, žirafami. To pre mňa bol sám obrovský zážitok a to som už bol 18 krát na safari v Afrike. Ďalší program bol Bali. Mali sme nakúpené letenky, mali sme nakúpené zaplatené ubytko. No a ona o tom samozrejme nevedela. To bola tajomná dovolenka, to som len ja riešil 3 dní pred tým odletom, že ako to vyzerá a proste Čína a Indonézia ešte stále nepovolili vstup. No a ja som musel riešiť to, že OK, tak čo ďalej? Ako to ideme spraviť? A tak ma prepadlo 12 leteniek a musel som kúpiť 6 nových a kúpil som ich do neskutočnej destinácie. Za mňa jedna úplne z najobľúbenejších a v nás zanechal fakt ako top toho zájazdu. A my sme leteli do Daragi, polostrov Bikov, priamo k vulkánu Mayon. Je tam nádherná príroda, všetko zelené, sú tam aj krásne pláže, je to tam absolútne turistické. A ono je tam aj kvázi ťažké sa aj vôbec dostať, lieta to tam len párkrát. A leteli sme fakt úplne maličkým lietadielkom, skoro private jetom. A 12 hodín potom, čo som zakúpil nové letenky, tak vo filipínskych televíznych novinách sa dozvedám, že na Filipínach vybuchla sopka. 3-krát hádajte, ktorá. Presne tak. Tá naša. Vybuchla sopka Mayon. Je to najaktívnejšia sopka na Filipínach. Je to najdokonalejšia sopka na celom svete. Je aj považovaná za jednu z najkrajších na celom svete vďaka dokonalému kužeľovitému tvaru. No a sopka Mayon vybuchla a my sme o 2 dní na to mali letieť priamo tam. A bol vyhlásený už 3. stupeň z 5.
No a ja som sa spojil s lokálcami, zistil informácie, ako to tam reálne vyzerá, či sa tam ešte lieta a podobné a aké evakuačné plány sú. A musel som si ich naštudovať. No a zasadla porada a vlastne prvý raz som musel tajomnú dovolenku trošku odložiť a musel som jej povedať, že aký je teda plán a odtajniť jej tú dovolenku a museli sme sa poradiť, že teda mali sme ísť na Bali, ale že nejdeme a letíme na Majon, no ale tam práve vybuchla sopka. A ako pamätám si, že mala také zmiešané pocity, ja vlastne rovnako, ale fakt študoval som, volal som si s tými lokálcami a zisťoval fakt, čo robiť, keď by to tam došlo k horšiemu. Proste treba byť mobilný, treba mať zbalené všetky veci každú jednu noc a treba nasadnúť na skúter a ťahať na juh a ísť čo najrýchlejšie k najvyvýšenejšiemu miestu. To vyvýšené miesto bolo nejakých 2,3 km od nás. No ale my sme bývali len 5 km od evakuačnej zóny. My sme bývali 11 km od stredu krátera sopky. Takže mali sme fakt akože úchvatný výhľad na tú sopku a išli sme tam na 18 dní. No a nakoniec Klára povedala, že jo, ideme do toho. Ja som bol rád, takže samozrejme boli tam nejaké obavy a hovoril som si, že ok, ak by s ním niečo malo prísť, tak proste nech nám nedovolí tam priletieť, alebo nech to tak vybuchne, že už sa tam nebude lietať, alebo niečo. Kúpime zase nové letenky, poďme, ja neviem, do Bornea, alebo do Malajzie, alebo niekam. A samozrejme z toho všetko predražovalo ten zájazd, ale nakoniec sme tam prišli a wow, boli to fakt zážitky. Prvé 2 dní sopka bola záhalená v mrakoch, takže sme videli len tú spodnú tretinu, už tak to bolo obrovské. Potom cez deň, keď sa nám tá sopka odhalila, to bolo neskutočne obrovské. Vy z tej ulice sa pozeráte a hlavou máte už za kolením pomaly úplne hore a tá sopka neustále vybuchovala. Proste stekala láva, dymilo sa z nej a v noci to bolo nádherne vidieť. Vy v noci idete po ulici, tam sa hrajú deti na ulici s loptou a v pozadí vidíte 2-kilometrový lávový prúd, ako steká veľkovcom. Ono bolo aj cítiť vo vzduchu. Ten vzduch bol dosť ťažký, ako bolo tam cítiť tú síru, hlavne keď pršalo, tak ako spadli tie ťažké mračná na mesto, tak nebolo to akože úplne príjemné. Ja som potom aj cítil trochu akože takú hrču v hrdle, ale našťastie nič vážne. No a my sme potom chodili na ďalšie výletíky na Green Hills a s tými lokálcami, to boli zážitky, tam fakt nevideli Európana. Keď sme boli možno medzi prvými Európanmi a my kdekoľvek sme sa pohli, tak všade na nás mávali, kričali, fotili sa s nami. My sme sa fakt cítili ako totálne svetové celebrity, lebo že každý nás pozná, každý nám máva, každý sa s nami fotí. A strašne milí ľudia. Akože to bolo strašne láskavé, všetci nám chceli pomáhať, všetci sa nás pýtali. A anglicky vedeli celkom dobre, takže dalo sa tam aj dohovoriť. Potom sme ešte absolvovali výlet za vodopádmi do War. Proste fakt dokonalé, bolo to dokonalé. Ja som veľmi rád, že to Bali nám nevyšlo, že nám vyšlo toto, lebo inak by sme sa tam určite nedostali. Takže vždy hovorím, že všetko zlé na niečo dobré. No a keď už prišiel ten posledný deň, tak normálne nám bolo smutno. Aj keď sme už pozerali na tú sopku, no my sme tam boli 18 dní a tá sopka sa každý deň zhoršovala. A
asi nejaký 14. deň bola tá najväčšia erupcia a v ten deň bolo viac ako 310 lávových erupcií za jeden deň. Takže nebolo to proste úplne jednoduché. Vraj my sme večer zaspávali fakt s tým, že sme si pobalili úplne všetky veci, tašky, mali sme ich hneď pri posteli a proste keby sme sa zobudili na sirény, tak do pár sekúnd zobrať veci, sadnúť na skúter a ísť preč. No? A vyhýbať sa riečiskám, pretože tie sú najnižšie položené a tady potom sa môže prehnať ten lávový prúd alebo ešte horší ten pyroklastický prúd. To bolo asi také najväčšie nebezpečie, čo tam hrozilo. Tým, že tá sopka mala okolo 3000 metrov, tak než by sa tá láva dostala do mesta, musel to byť naozaj enormný výbuch. Ona vybuchuje v priemere každých 5 rokov. Klára sama spomína dodnes, že to bola proste neskutočná dovolenka, vďaka tomu tajomu to fakt všetko prežila tak intenzívne, že vlastne už normálna dovolenka jej príde nudná. A toto sa vám stane pri tajomnej dovolenke. Takže preto to vytvárame, tento koncept, preto to smerujeme naše podnikanie na toto, pretože dokážeme ľuďom dať niečo, čo si sami nikdy nedokážu pripraviť. Vy si sami neviete naplánovať tajomnú dovolenku, pretože by ste ju museli vedieť. Vyžaduje to fakt násobne viacej organizácií a zodpovedností a všetkého, pretože pri klasickom zájazde, no dáte im letenky, ubytko, no tu máš transfer a ďakujeme o toho, čau. My tu riešime úplne každý detail, doslova minútový itinerár na celú dovolenku. Stávate priamo lokalizáciu tých miest, takže je za tým fakt veľmi veľa práce aj počas zájazdu a všetko je to konfigurované úplne na mieru. Necestuje s vami žiadna iná skupina, nepotrebujete sprievodcu, pretože je to všetko dokonale zorganizované tak, že ste sebestační a potrebujete vlastne len dáta, aby ste vedeli fungovať online a boli s nami v spojení a užívate si tým pádom samé prekvapenia, ale ste súkromí s partnerkou, s partnerom, s rodinou, s priateľmi. Takže tajomnadovolenka.com môžete si vytvoriť takýto zážitok aj vy. I see an amazing place. Feels like a dream. A place of many wonders. And full of life. I open my eyes. Earth is our Pandora.